Priatelia, mám za sebou prvý ucelený týždeň pôsobenia vo funkcii ministra vnútra. Nebolo to ľahké, ale nič ľahké som ani nečakal. Rezort vnútra je v stave, kedy si žiaden zodpovedný minister nemôže dopriať obvyklých 100 dní na zorientovanie sa a musí začať konať ihneď. Preto som so svojím tímom začal okamžite pracovať práve na tom, čo sme v Hlase v rámci tohto rezortu pred voľbami sľubovali. Na vyššej bezpečnosti slovenských občanov a na pomoci všetkým ľuďom, ktorí ju naozaj potrebujú. Preto sme sa sústredili na tvrdý postup voči nelegálnym migrantom, preto sme boli v piatok na východnom Slovensku v obciach postihnutých nedávnym zemetrasením. Ak spomínam nelegálnu migráciu, hovorím o mimoriadne dôležitej téme, ktorú predchádzajúce vlády absolútne zanedbali. Slovenské hranice boli ako emmental. Nelegálni migranti sem prúdili v tisícoch. Všetci vraj boli zo Sýrie, všetci sa volali Abdul a všetci sa narodili v ten istý deň. A vedenie polície spolu s ministrom vnútra namiesto rázneho postupu všetkým rozprávali, ako sa to nedá, ako nič nemôžu urobiť, ako si na to musíme zvyknúť a že veď to je len akási tranzitná migrácia a nikto z nich napokon na Slovensku neostane. Chcem veriť, že aspoň tvrdý postup našich susedov im konečne otvoril oči, ako zásadne vo svojej práci zlyhali. Preto som konal okamžite. A veľká akcia na hraniciach vyslala všetkým prevádzačom jasný signál, že ich biznis s nelegálnou migráciou cez naše hranice skončil. Okamžite zaregistrovali, že naše hranice už nie sú otvorené a presmerovali migrantov inde. A presne takto, tvrdo, má postupovať suverénny a zvrchovaný štát, ak ide o ochranu jeho územia a štátnych hraníc. V piatok som riešil ďalší problém, v ktorom úradnícka vláda fatálne zlyhala. Navštívil som obce na východnom Slovensku postihnuté nedávnym zemetrasením. Boli to smutné až srdcerúce príbehy ľudí, ktorí si svoje domy postavili neraz vlastnými rukami a za celoživotné úspory. A dnes sa doslova ocitli na ulici. Je obrovskou hanbou, že im štát doteraz nedokázal pomôcť. Na ministerstve vnútra i na ministerstve práce však urobíme všetko preto, aby sme to čím skôr napravili. A ak hovorím o bezpečnosti slovenských občanov, kľúčovou úlohou v nej hrajú polícia i hasiči. Preto som začal okamžite riešiť, v akých podmienkach títo obetaví ľudia pracujú. Pri prvých stretnutiach môžem s istotou povedať, že v obidvoch zboroch máme čestných a zodpovedných ľudí. Problém je, že ich je málo a majú zastaralé vybavenie. Keď som navštívil obvodné oddelenie polície na Spútnikovej ulici v Bratislave, cítil som sa naozaj zahanbene. V akých podmienkach nechalo predchádzajúce vedenie týchto ľudí pracovať. To isté sa týka materiálneho vybavenia, či už policajtov, ale aj hasičov. Viem, že peniaze sa nebudú ľahko hľadať, ale urobím všetko preto, aby sa situácia zlepšila. Ak chceme mať bezpečné Slovensko, musíme mať kvalitne obsadené a kvalitne vybavené bezpečnostné zložky. Pri polícii som však musel od začiatku pracovať aj na rýchlom nastavení mojej ďalšej zásadnej úlohy a to je rovnosť zákona pre každého príslušníka. Zákon nepozná žiadnych politicky privilegovaných ani mediálne exponovaných policajtov. Nebudem už rozoberať bývalého policajného prezidenta, ktorý sa okamžite po svojom odvolaní a preverení nechal vypísať na marotku. Ale ešte bizarnejším momentom uplynulého týždňa bolo, že na mňa trestne stíhaní príslušníci, ktorí boli v rozpore so zákonom ponechaní vo svojich funkciách, podali trestné oznámenie, že som ich kvôli ich vlastnému trestnému stíhaniu postavil mimo služby. Takže na záver, jeden odkaz pre všetkých policajtov bez výnimky. Zvyknite si, že v polícii bude platiť zákon pre všetkých rovnako. Ak ho dodržiavate, máte voľné ruky. Ak nie, žiaľ, musíte skončiť. Priatelia, čaká nás kopec práce, ale ak niečo mne osobne a môjmu týmu nechýba, tak je to chuť popasovať sa so všetkými problémami rezortu. Držte nám palce a ja vám všetkým prajem lepší nový týždeň, ako bol ten predchádzajúci.